po titule siahajúcej Trnavy. Ešte o 200 viac divákov bolo zvedavých v Rimavskej Sobote na uradujúceho majstra. Hráči Taurisu sa svojim verným odvďačili ako sa patrí a Slovanu ostala podobne ako po zápase v Nitre či v Humennom iba trpká príchuť v ústach. Zvlášť v prvej časti predviedol Tauris veľmi dobrý výkon. Bojovnosť a nasadenie boli odmenené už v 10. minúte. Siagov roh poslal za Koenigov chrbát Sýkora. Ešte raz gól, ktorý napokon rozhodol. Kto vie, ako by sa Tauris strelecky trápil, keby Sýkora v 10. minúte netrafil. Celý prvý polčas mali totiž domáci stálu prevahu. Obrana hostí oslabená Otitela bola v stálej permanencii, avšak strelecká muška Taurisu bola vychýlená. Domáci prekvapujúco dominovali v strede poľa. Rimavská Sobota sa lepšie pohybovala a tak sa Slovan do šancí prakticky ani nedostával. To bol fakt, ktorý zrejme napokon aj rozhodol. Jedna jediná nepresná Soboňová hlavička za 45 minút. To je pre majstra skutočne mizerná vizitka. 10 000 divákov hnalo v historickom prvom stretnutí Slovana na Gemery domácich dopredu a tí mohli svoj náskok zvýšiť. Avšak to by Koenig nesmel bravúrne zlikvidovať Pisárovú akrobatickú strelu, v zápäti by nesmel po Siagovom rohu a Rubcovej hlavičke zastúpiť Koeniga na bránkovej čiare Pecko, Siago by musel razantne kopnutý priamy kop nasmerovať inde ako do brankára hostí a Pisárovej delovke by nesmel stáť v ceste spoluhráč Vladimír Sýkora. Na obranu Galisovho týmu treba povedať, že až na Stúpalu, Jurigu a Pecka sa v belasom drese predstavili samí mladíci. Pravda, otázne je, či možno Dema alebo Németa považovať za neskúsených. Slovan sa predsa len prebral po prestávke. Bolo vlastne iba otázkou času, kedy šliapne bratislavský tím na útočný plyn. Rimavskej Sobote už v tom momente neostávalo iné ako pridať k obetavosti a snahe aj obranú taktiku. Aj pre majstra je útok doplných už iba ťahaním horúcich gaštanov z ohňa. Obrana Taurisu belasých útočníkov do šance prakticky v závere stretnutia ani nepustila a aj napriek tomu, že Džubara už v závere nemieril presne, prepukli v Rimavskej Sobote po víťazstve nad Slovanom veľké oslavy. Nečakané víťazstvo 1-0 je pre Tauris o to sladšie, že s 33 bodmi v tabuľke je už Rimavská Sobota v prvej lige skoro zachránená.